Dneska ideme variť tortu, konečne také sme to už dlho nemali. Tu máme formu, je to z lotusiek. No a poďme na to. Tak idem najprv toto všetko otvoriť a dať to rozdrtiť. Very good, ten veter. No ne. 24 cm či nie? Čo? Táto miska či má priemer 24 cm bude. Idem po meter. Meter, kilometer, freter. Tu je tma. Oh no, kringe. Jehove, to je viac ako 24. Akurát. Má butter. Drž mi palce. Dobre. Ti drbe na pán. Kľud, prečo to nejde zapnúť? Dávam to na 4 a robte. Fuj. To vonia ako olej s benzínom, s vodou, s tekutým. Fuj. Tak tebe. A čo sme tam mali naposledy? No voda a majonézu. Majonézu gočal, fuj. Tak tebe drbe. Štipka solí, vieš, ja toto ono dám všetko. Kde je ten vanilkový extrakt? 2 píšu, nie? Kúrňa ma treba. Že treba otvoriť, som chcel povedať, všetko som skoro vylial. Cukor je tu. To je cukor? A palnica už sa reje, takže ja by som už začal na tom robil. Či máme ešte vypnúť? Ale už horúca. Nám treba ešte nejaké lotuse krém. Veď to môžeme dať toto. No, Nutella. La. Párela nutelánsky vidí kukureň. Hej Google. Sekaky, daj to tu. To je jedno. Ja to tu idem podvriť a dávam vedenie filiamky. Chceš? To je to dosť toho. Neviem, jak vyzerá 150 Daj gramov. 2. Dáme 2 A pol. a pol. Viac, 3 daj aspoň. Tak, Tak to má byť sladké Tak, no, zase, dobre. potom to nebudeme cítiť jak tie perníky. Daj Ale novú. dáme to už. Kam? To je tento? Klas. Tu. Budem mixovať? Aj tu je táto dých. Sáček s perfigom. Yes! Preberám vedenie filiamky a no. Žltky máme, cukor, sol máme, tvorok máme, vanilku máme, nutellu treba ešte dať. Tam je. Tak ja to idem rozdrviť. Ty koky! No a. To je najmenej, to prehrkáme. Presne tam daj. Toto kde? Do toho? Nie, to... Presne 100 ml. To zavri ten olej potom. Alex, to musíš ešte zmiešať s rozpusteným maslom. A Jaj. to dáš do tej formy a my to... To bude stačiť, či? Ten to ste tam reálne nadrbali. 400 ml mlieka. 400? Máš tam... Ale hej! Máš tam 200 a 200. Oho, daj odmerku. Ty si zatiaľ daj to maslo. Ja ju rozpustiť, no vidíš. Pomalej nižšie to, lebo to bude striekať! Veď to sa vylialo a teraz to tam nebude presne. Daj teraz viac. Poď, ideš, stop! Čo najnižšie, jak to pôjde. A pomalej to lej, pomalej. Ešte rozpustiť. Už sa to rozpustilo v tom pohári. Však sa otlač! Fake. To stojí. Tak to išlo do stredu. Hej. Dávame, opa. Ukáž, to treba. Ešte aby nie. Zoberte vidličku a premiešate. Vidličku, tak daj. Ale rozťahneme. Toto. Bude také poschodie. Veď ale, jaj no. Jaj, dobre. Veď teraz som mi to hral, ale keďže som tak, to sa tak robí karamel? Ako inak si... Ja neviem, ja som to nikdy nevidel. Teraz to týmto miešať, takto aspoň. Napíname pasy! Dobre, takže tu sme ešte dali piškoty, že bude taká ešte vrstva. Improvizujeme, aby to bolo, že... ťuk. No musíme zapnúť do electrical. Ideme na to. Tak, čo je? Ty, to vyzerá ako múka. Fakt? Tak daj trošku piškotu tuto, že rozdám trošku piškotu a daj tuto. Mám tam dať? Nie, toto daj sem kámo, robíme ďalšie. Urobíme ďalšiu varku. Tak dobre, ešte si zobral tie piško... Joj. Fakt?
Ty, ale vonia to mega dobre, ale počkaj. Reálne, trošku viacej cukru sme tam dali, už nedávajme nikde cukor, ale je to. Pozdravíme všetkých Ľubomírov. Všetko najlepšie, Ľubo. Ľubo Matišák, Ľubo Švarčerský. Tu to dáme. Ešte? Hej, trošku. Dobre. A dám ešte. Daj. Dobre, ešte. Ani. Hej, mlieko. Ej, time out. To treba zdokumentovať. Dobre, môžeš. Mám liať? Alex? Čo? To si ako Rišo vedel? On je divý. Čo ti drbe? Ale fakt, to bolo také. A zrazu, a to si ako? To je iba granko a neviem ani čo robíme, ale je to dobre. Ja, Rišo, ty tak rozmýšľaš, dobre. Takže, no. Tak, Mali sme sa toho, aké to je. hej, Počkaj, no už 10 iba tam to dáme, Vane sa nám to 10 vydarí, minút dáme, zatiaľ. dáme to tam ešte chvíľu, dáme do PC, vychladíme decoration a hotovo. Dobre, zatiaľ C. Takže pokračujeme, ideme to tu dať konečne na toto tu. Tam, ja sa dám na hlavu, aby som to musel Počkaj, držať čo teba. bude som... Poď, dávaj tam. Nie. Ty kokos, akurát. Čo? Som mal na líčke, iba ten on je biškot. Piška? Dobré sú, kyslé sú, Ale dobré to, sú. tak nasypem, lebo to iba trocha dáme na tort. 10-20 minút. 25 nech to je tvrdé. Ešte 25. posledných. Dobre, timeout, čau, C. Takže sme tu. Čau. Handra moc nepomohla. A kde to akože mám položiť? Počkaj, na. Kňapka, ňu. Úplne na... To je také ľahké, no už iba čaká, čaute. Takže nejak o 11:30 sa nám to pečie. Cool, dobre, čau. Práve sme došli také jedno video, takže máte sa na čo tešiť. Hala Madrid, samozrejme. Čo never? A to nevadí, tak mám. Čo? Skvíši ti drbe, to tak. Počkaj, skúsim rozhodnúť. Dobre, jede sa minút. Dobre, ešte 10 minút? Hej. Dobre. Môžeme zase dať pár dva. Ideme part 2? Tak poďme. Dobre, poďme na to, ideme part 2. Akurát sme dotočili ten part 2. Ešte tu máme 30 minút, tak to nechať. V peci a že Figu. budú otvorené, hej, to tam písal. 30 minút. No nič, tak ideme čakať. Ja mám tiež. Pol hodinu a zatiaľ čau. Ideme ešte urobiť to, čo som dal, čo nám vravel, akože je polevu na toto, aby to tak pekne vyzeral biele. Dáme tam aj trošku tohto. Dáme gráno. To je gráno, to je gráno proste. Opa. Ale dosť dobre to je. 20 minutes later. To dáme polevu, akože na to. No nič, čakáme na čau. Takže... Tak pekne, aj keď to nebude ideálne, ale dáme. To je trošku tak polámené, aby to vyzeralo tak. Ty kokos. Tak proste iba tak. Dobre, môže byť. Tak to nie. To vyzerá mega dobre. O, všetko, kámo, to vyzerá mega dobre. Počkaj ešte takú miniatúru. Takej štvorky. Ty kokos, vyzerá to mega dobre. Možno trošku veľa polevy sme tam dali. Si kreste, že mi nám to drbol na zem, by ma porazilo. Čiže sa nám to trošku rozpadlo. Ja som mi tam dal opa trošku. Marek tam, no poď najprv ideme teba ohmziť. Vy nevravte, no vrav. Hej, a vyzerá to ako divne. Koľko z 10? 9? On dal 9. 3. Počkaj, kľúci, ja som taký dobrý. No môžeme. Čo? 15, 18. Ty drbe? To nie je torta, ale... Vyzerá to ako hovno, ale chodí dobre. Ja som v živote lepšie nič nejedol. Ja dám tomu 3 miliardy z 10. Ak sa mi to páčilo, dajte like, odberať, čaute. Čaute.